Čaute ľudia, moje meno je Tomáš a sledujete ďalšie video na kryptokanáli. Nachádzam sa vonku, nachádzam sa v Singapúre. Hej, seriously. A vraj tu platia bitcoinové bankovky. Tak sa idem na to pozrieť. Som zvedavý, či všade. Level 6, doors opening. Please keep clear of the door. Na jednom zo slovenských kryptowebov som si prečítal, že v Singapúre začali platiť bitcoinové bankovky. Neplatia pravdepodobne v každom obchode, lebo som žiadne nálepky zatiaľ nevidel, ale idem sa pozrieť do toho obchodu, ktorý konkrétne oni spomínali na svojej stránke. Podľa tejto stránky by to malo byť nejaké predajnie Megafish Suntec City. Netuším, kde to je, ale snáď Google mapa bude vedieť. A sme tu, konečne našiel som Megafish, je to bitcoináreň, v ktorej sa pozrite, dajú kupovať bitcoiny, dajú sa tu kupovať bitcoiny a bitcoinové nejaké kartičky, yes. Ale potom nastalo jedno prekvapenie. A je to tu! Black Friday so zľavami až 80%! Stovky zlacnených produktov! Priznám sa, čakal som, že tá predajná je možno nejaká singapurská alza, nejaké technológie, novinky a okrem toho aj bitcoinové smart bankovky. Lenže bol to obchod s vtipnými tričkami, s vtipnými ponožkami, s vtipnými kalendárikmi, s vtipnými hrnčekmi, s fotkami a s rôznymi kravinami. Či doslovne obchod s kravinami. A medzi tými kravinami oni reálne predávali bitcoin a nejaké dobíjacie NFC karty, ktoré sa dali dobíjať bitcoinom. Skvostná spoločnosť. Keď som si na nemenovanom slovenskom spravodajskom portáli o kryptomenách prečítal článok s nadpisom Singapur zaviedol bitcoin smart bankovky, tak som v prvej sekunde bol úplne nadšený. Konečne nejaká krajina na svete zaviedla bitcoinové bankovky. Čo iné by vás mohlo napadnúť pro prečítanie takéhoto nadpisu?
Nakoniec som si prečítal celý článok a pochopil som, že sa asi nejedná o oficiálne bankovky Singapuru, aj keď ten nadpis to tvrdí, ale že sa jedná o nejakú aktivitu jednej firmy, ktorá sa volá Megafash a predáva nejakú takúto technológiu, predáva nejakú inteligentnú bankovku, ktorá sa dá dobíjať bitcoinami. Na pár sekúnd som bol trošku sklamaný a uvedomil som si, že to bol len zavádzajúci nadpis. Pre istotu som si pozrel originál toho článku na americkom webe, z ktorého bol tento článok preložený, no lenže v origináli sa vôbec nespomína, že by Singapur zaviedol bitcoinové bankovky. Ich nadpis hovorí o tom, že niekto začal vyrábať bitcoinové smart bankovky v Singapúre. Vôbec to nevyznalo tak, že by to bol Singapur ako štát. V každom prípade nevadí. Stále je to zaujímavé, stále mám nejakú možnosť kúpiť si nejakú NFC kartičku, ktorú si dobijem bitcoinami a ktorú budem môcť používať na platby. A keď už som bol v tom Singapúre, tak som si povedal, že tú bankovku kúpim a že ju vyskúšam. A teraz si všimnite po pravej strane, v tejto predajni okrem bitcoinu predávajú aj vankúšik v tvare Nutelly, fejkovej Nutelly s inou značkou. Proste ideálna spoločnosť pre bitcoin. Predajňa Megafash, ktorá predáva tieto NFC platobné karty, čo sú vlastne bezkontaktné platobné karty, ktoré stačí priložiť a zaplatiť, neakceptuje platby bezkontaktnými platobnými kartami. To znamená, v tejto samotnej predajni, kde si túto kartu môžete kúpiť, ju nemôžete použiť, lebo neakceptujú platby NFC alebo bezkontaktnými kartami. Teraz som si uvedomil, asi som to zle natočil. Mal som natáčať, aj keď som sa s ňou rozprával a dať tú kameru proste na zem a jednoducho by bolo počuť hlas, ako mi to hovorí a dal by som k tomu titulky. Nevadí. Možno na budúce bude lepšie video. Slečna mi v predajni dala na výber dve možnosti. Že si môžem u nich kúpiť kartu, ktorá je už nabitá kreditom, alebo si môžem u nich kúpiť bitcoiny a nabiť si kartu, prípadne si môžem kúpiť prázdnu kartu. Kúpil som si prázdnu kartu za 20 singapurských dolárov, čo nejakých necelých 13 eur. Aspoň vidíte, čo všetko pre vás urobím. A nič som si tam nenabil, pretože som si povedal, že si tam pošlem nejakých 0,0 niečo bitcoinu sám od seba zo svojej vlastnej peňaženky. Čo som aj chcel spraviť. Čakal som, že mi k tomu dá nejaký obal, návod. Dala mi len kartičku a vložila mi ju do hnedej obálky, ale na kartičke nebolo nič napísané, čo si mám stiahnuť. Tak som si otvoril ich webovú stránku www.tangem.com. Táto stránka je veľmi pekná, je úžasná. Popisuje celú túto kartu, je celkom pekne spravená, ukazuje kartičku, dokonca to vyzerá, že už majú aj nejakú Ethereovú kartu, nie len bitcoinovú. Ukazuje, ako to funguje a tak ďalej, nejaké tie hlavy ruských špionov, ruských developerov a celý ten tým už bez fotiek a sídlia v nejakom dzugu pri zoologickej záhrade. Tangem Asia. Dobre, toto je presne tam, kde som bol v Singapúre. Toto ani netuším, kde je, to podľa mňa neexistuje. Tel Aviv, ten sa nedá kliknúť. Taoyuan, Taichung, Hongkong sa dá kliknúť. No dobre, niektoré sa dajú kliknúť, Harvard sa nedá kliknúť, zaujímavé. A na tejto stránke bolo strašne zaujímavé to, že oni tam vôbec nemajú linku, na tú aplikáciu, ktorú si má stiahnuť. Dokonca aj keď kliknete na položku App, ktorú nájdete na vrchu stránky v menu a logicky pod položkou App by som asi mal nájsť aplikáciu pre Android a iPhone, tam nájdete niečo úplne iné. Tam nájdete vysvetlenie, ako to funguje, keď kliknete na to App, že potrebujete Tangem Node, čiže tú kartičku, potrebujete NFC, pripojenie do NFC telefónu a NFC telefón sa pripojí cez 4G na blockchain. No, ok, super, ale kde je nejaká apka? Našťastie som není úplne taký blbý, tak som si otvoril App Store a povedal som si, že skúsim vyhľadať názov tej firmy, možno mi to niečo nájde. A našiel som takúto aplikáciu, ktorú som si stiahol do iPhoneu. No a potom som zistil, že to nefunguje. Absolútne iPhone nevedel načítať tú kartu. Našťastie ďaleko odo mňa nebol Android a tak som použil Androidový telefón. V Google Play Markete sa tá aplikácia volá trošku inak, ale stále je tam v názve ten Tangem. A už táto kartička s Androidom vedela spolupracovať. Sice nie hneď na prvý krát, ale na druhý krát sa mi podarila načítať peňaženka, čiže wallet v tomto telefóne, respektíve tá peňaženka, ktorá sa nachádza na tej plastovej karte. Na čiarkový kód, čiže adresu tejto peňaženky som si poslal 0,01 bitcoinu z inej mojej peňaženky. Od cca 10 až 20 minút mi nabehli peniaze do peňaženky, čiže úspešne som si poslal peniaze
A na mojej karte sa nachádzalo cca nejakých $93, čo bolo v tom čase 0,01 bitcoinu. Schválne si skúste teraz zastaviť toto video a zamyslieť sa na chvíľku, ako som bol úspešný. Či väčšina obchodov akceptovala moju kartu, alebo či naopak väčšina obchodov neakceptovala moju kartu. Ak chcete, napíšte mi názor k tejto veci dolu do komentárov pod týmto videom. Svoju bitcoinovú kartu som pochopiteľne testoval iba v predajniach, kde akceptovali bezkontaktné platobné karty, čiže tie karty s tým logom Wi-Fi. A väčšinou to dopadlo takto. Okay, another one. Situácia bola v každej predajni rovnaká. Bezkontaktná bitcoinová smartbankovka, čiže tá NFC kartička s bitcoinami, nefungovala vôbec nikde. Vždycky som v tej istej predajni potom použil bezkontaktnú platobnú kartu z normálnej banky, aby som zistil, že či nie je náhodou problém v tom termináli, a tá fungovala vždy. Pokúšal som sa platiť touto kartou v Starbuckse, v 7-Elevene a ešte jednej predajni. Vždycky tam mali iný terminál, kde akceptovali Wi-Fi karty, respektíve bezkontaktné platobné karty, čiže s týmto symbolom. A 3-krát som sa dopočul takú istú odpoveď. Pane, máte aj nejakú inú kartu? Tak som 3-krát vyskúšal bezkontaktnú kartu z normálnej banky a tá išla. Táto karta nešla ani jedenkrát. Podľa všetkého mal by som tam mať približne $80 v bitcoinoch, čiže 0,01 bitcoinu, ale platiť sa ňou nedá. Ani v Singapúre. Pokiaľ ešte moje videá neodoberáš, klikni na tlačítko odoberať, prípadne aj na ten zvonček, aby si dostával notifikácie o nových mojich videách, alebo ma sleduj na ďalších sociálnych sieťach. A ešte jedna prosba na záver. Ak sa ti páči kryptokanál, hlasuj za mňa v súťaži Bloger roka 2018. Pošli SMS v tvare Bloger medzera 269 na telefónne číslo 6661 alebo v Českej republike na 87652. Môžeš poslať dokonca až 5 SMS-iek. Ďakujem vopred.